Ukáž mi to video! To také niečo tady dávali. Zomrem, ty vole. Dobre, chalani, ďakujem, že ste tu takú. Je to, kde to bolí už ty kokos? Mne by stačí dvojníková karta. Rúho, to je nezastaviteľné. Ja neviem ani kedy, proste baví sa všetko v zábavu. Kokot. Už to cítil, že je to dobré. Už je to za mnou. Rubo. Už je to za mnou. Už je to za mnou. Už je to za mnou. Silnú reč. Ako? Jaj.